Here's Johnny. Se různé. To čo malo byť? Što? To čo malo byť? No, tak si tam... Jak, čo som tam zastal? Jak píder. Čo znamená? No. Nie. Čo to znamená? No što to znamená, što? No povieš mi to, či budeš... Čo si... Výstup von? Što? Výstup. Čo sme z nervy bliť? Zdravím šéfem, myslíte, že by prosím vás šlo posunúť? Debilko. Hej, hej! Suka jebana, s Ruskom sa nezahráva, ty píder vjebany. Dobre, no. To na čo bolo dobre toto? No. Dobre, šet. Zase si si zahral. Pôjda. Jej, to je moje auto. Serus, môj kočúvaj, mám takú vecičku na teba, hej, včera som tu bol. Ne včera, predčerom? Neviem ani, bol som tu. Dal som si tu u vás striekať auto. Dal som si ho nastriekať čiernou, vínovou perleťou a bielu strechu. Máš pocit, že to auto je čierne s bielou strechou? Máš pocit, že ma to zaujíma? Teď ma to nezaujíma, dobre, tak si povieme, jak to teraz bude. Nastriekaš mi to na čiernu a strechu mi dáš na bielu, pretože som si to zaplatil, okej? Okay? No, tak to asi nepôjde. Môžeš sa sťažovať na manažera, ale toto je náš problém. A koho to je problém? Je to váš servis, ne? Keď to ideš riešiť. Je to môj... No jasné, že to idem riešiť, ne? Však som si za to vykešoval 2,5 litra, ne? Tak to snáď chcem mať nastrekané na farbu. No, ty si to robil, ne? Tak to je to problém asi. A teba není očuť na nás. Že čo sa deje, lebo ja som bol na chvíľku zamyslený. No, tak to, hej. Bol som tu pred dvoma dňami s týmto mŕtvým autom. Dal som si ho na čiernu, bielu strechu a vínovú perleť. Dneska dojdem do garáže, vytiahnem to auto a je tam len červená perleť. To znamená, že buď tuto tento šéfko, alebo druhý, čo sa na neho podobal, však všetci ste tam rovnakí, tak proste buď tam nastrikal nejakú slabú farbu, alebo tam dal nejakú fóliu, ktorá sa proste zmila odtiaľ. Zaplatil som za to 2,5 litra, hej. No. Tak by som bol rád, keby sa to proste dá nejako do poriadku, OK? Takto, pane. Môžem teraz ja? Takže, on vám to robil, bol som tu len ja a on. Ten tretí, keď tu bol, to bol len náš kamarát, takže to nie je žiadne také. Dolamané, dík, Michal Dlouhý, dík, ZX2, dík za členstvo, díky. Lenže za tú farbu, ako aj napríklad za SPZ-ku, alebo xenóny, alebo neóny, nemôžeme my, ako mechanici, ako Benis, ale môže za to mesto. Dobre? Nie my. Ale... Takže ty mi dáš hlavičku na to, takže ty budeš ešte aj vtipný dneska, no to je super. Dobre, šéfkovci, tak sadni do autička, prosím ťa, navol mi tam v katalógu tú čiernu a bielu strechu, bež to nastrikať, zaplatím za to a idem od táto preč, dohodneme sa? No vidíš, že to ide aj bez kecov, dobre, počkám venku. No to sa teda nevidím. Uf, ja im to tam dojem vypáliť. Počúvajte ma, ešte sekundu ma budú srať títo tu oni afroameričania s kaktusovými hlavami, tak hovorím, že tu dojdem a vlastnoručne tu po šrobíku rozoberiem celú budovu a skončia tu len normálne trámy a diera tu bude. Si boha. Tak poď. No pôjdeš na kolienka, fešačik. No jo. No ne, toto skôr asi žena by mala ísť na kolienka, ne? Neboha, ne, musíš ísť na kolienka. Jaj. Haló. Ideme. No mne. Bylo ti horko, nebo jak? Si, musel jo. Si mu rozbiť okno? Ono tam má takú páčku, vieš, dá sa dať dole. Nervák proste. Nervózny je, že? Dlho si sa nepobil, čo? Hen, ďalší chce vyskočiť. Mám dobre, jeden rozbiť okno, druhý otvorí dvere, ale nikto sa chcete vyvetrať. Môže, chceš si zaplávať, nebo... Šéfko, počúvaj ma.
No. Máš u seba nejaký cash? Nemám. A máš niečo v banke, lebo na toto, že ti ideme dať tú pracičku, budeš potrebovať najprv investovať niečo. Však ale nechoď preč, keď sa tebou vyprávam. Percento si necháš a ostatné dáš, chápeš. A keď budeš dobrý a vyplatí sa ti to a budeme vidieť, či si odvážny a predávaš veľa, tak sa to zase otočí, chápeš? Dobre, koľko mu to chceš dať za tie 2 litre? No, teba nemám mobil, volá, neviem, kde ho kúpem. Čak sme boli v tom obchode. 2 litre, koľko za to, čo? 20, 40? Ja by som mu dal 25. 25? No, to predáš, ne? Oh. Jahau, ty kokot. Ober ho, kamrať. Aj, chlapinku. Veriť cudzím ľuďom len tak, to sa nevypláca. Zakriem ho autom, nech ho nevidno. Jak ho vyberem? To je jebo, on ho zabil. A ja ho teraz nemôžem vybrať, ne? Však on v tých vačkoch nič hádam nemá, ne? Do pičovina. Zahoď ten prázdny batoh do piče. Nemôžem ho vybrať nejak. F5-kou, tam nič nemám. Ty kokot, ideme do piče. Piče, to rýchlo. Mamire, teraz musíme dobiť aj toho medika, chápeš? Musíme, ten zanik tam nemá čo robiť, pretože som ho zakryl autom a nikto to nevidel. Tak ideme dobiť aj toho medika, alebo čo dobiť? Áno, musíme sa ho zbaviť, chápeš? Ale skôr než dojdu policajti. Dajte si masky, máte ich niekde u seba? Asi jebme na to. Jebme na to, poďme preč. Super. To piči, ja nemáme ani nové! Billy Boys is back in the game, ty kokoľvek. Vám úplne beje, prečo si... Ja neobral si ho, neobral si peniaze. Nie, lebo najprv som chcel, aby mi tie peniaze dal do ruky až potom, aby sme ho mlašili. Mňa by zaujímalo, ako som dostal tie medici. No to neviem ani ja, ak som dostal medici. No ja by som sa išiel nejak pomodliť na vašom mieste, hoši. Hm? Oba ako to je pičovina, ako mraky, vieš. A nemal ani telefón hlavne u seba. Čo, do piče, tam bol vypnutý, ty kokot, sám by si zavolal tú onu, neviem, kokotina. To miestný, no ty kokot, nikto nemohol vidieť, lebo Patri ho zakryl autom do piči. Idem sa pomodliť. Čiže sa pomodlite, buď jeden alebo druhý, hotovo vybavno. Hotovo, pomodlené. Idem zaparkovať Gamu Nationu pri Fight Clube auto a dokračam si k Fight Clubu. Ako ten chlapec sa mi nepáčil už keď tu k tebe prišiel, stál bol v aute a bál sa ako keď úplný stream snipe. Hej, ja si tiež myslím. Nemôžem si prilbu požičať, šéfku. Ale nebuď drzý. Ale však, kokot, normálne si chcel len požičať prilbu. Ty kujo! Pozor! No, piči. Danielko! Chápeš, že on normálne sa vyhol a pleskol mi takú podrebra. Dobre, to je tretí typek za 2 dní, ktorého som vypol v tomto meste teleskopom. Ja poviem na doživote. Čo robíš? Poď! Ty koko! To čo sa tam stalo, jebe ti? Pánle sa točia. No to piče. Počkaj mi. No, ja teda nevím, ako kudy pojedem. My stojíme na červenej? Nie, nie. Tam vzadu, kde co? Nie, dobré. Čo je mi? Zdravím vám policaj, zdravíčko. Zdravím vás, zdravíčko. Prosím vás, vy tady parkujete, nebo? My tu čakáme na kamarátov. Žijte cestu, nevíte kudy, brá.
A tuto pes, chceli sme ho začipovať, ale nejak ešte sme sa nedokúpali. Rozumiem, jedno by som vás upozornil, že tohle není parkovište. Jo, ste na žlutá čáře. Takže jedine sa posuňte tam spíš dál k tomu. A kúse před námi je červená, tam môžeme? Ale môžete taky. Aha. Čiže červená na žlutá tam sa... Aha, dobre, dobre, pohoď inda. Jo. Dobrý, pardon. Nemáte zač? Dobre, A few minutes later. To nevidíš. Čas tu je pocit. Ale tady napravo. Tak cez dve pohľadne. Jo, dobre. Ale však je tam odbočka. Vedie... Pozri, no, vedie tam... Ale to je odbočovací pruh na tým. Nie. Ne. Nie. Dočkaj. Pán policajt, je tam šípka doľava? Je tam šípka doľava na tej ceste? Je tam šípka doľava? Áno, ale až no? Tam na konci, až tam na konci križovky. Ne, ale veď však sem na parkovisko. Ale však je východ. Áno, mám, chcete ho vidieť, ja vám ho dám. Můžu si já vystoupit s tím psem a jít nahoru, nebo už si to vyřešíte? Potřebujete to nutně, nebo? No dost nutné, pes má slintavku. Já to zkusím projít. Jo, a... jako to není, ale jako chci ho co nejdřív očupovat, protože... Rozumím, je to jen chvilička, já vás chci upozornit, ale je docela hodně velký porušení dopravního předpisu. Ale... Přes dvě plné. Slyšte, musíme ve mě... Rozumím. Pán policajt, pozrel som celú premávku, videl som, že nikto oproti mne nejde, videl som, že nikto nejde za mnou. Myslel som si, že tá odbočka je tu doľava, tak som išiel doľava. Ospravedlňujem sa. Proste tam máte dvě plné. Máte až tam na konec a tam potom máte dvě plné. No vedieť, proste no. Tak říká tam váš pán kolega. Super, díky, fakt díky za pomoc. Hele. On ide na dve červené, aha. A mňa tu za žltú, one. Čárku. Pane, teďka řeším vás, já vás teďka já toho dotyčního nevyřeším. Ani to, já než jsem byl, to bych tam přijel. Vůbec to zastavil. Ale to možná pro nás, i pro vás bude dneska jednodušší, prostě přivouřit do školy. My pojedeme k vidět za váma. Prosím. Já mu nebudu dávat pokutu, ale jenom poprosím, aby se teda hodil zpátečku. Ano. A já zpátky. Samozřejmě, ano. Že vám třeba kolega řekne, až kdy můžete jet zpátečkou. Dobré. A vrátit se na tu stejnou cestu, kterou byste měl jet. Ano, chápem. Dobrý. Děkuju. Děkujem. Mějte se krásně. Doví, doví. Počuvaj, zastavili nás pádle, skurvene. Nemůže... Jsem viděl, už jsem to v pohodě. Ale... Vyšel za někým. Tam stále na tom chodníku, ty vole, jak nevidí. Čo se děje, halo? Moment překvapení. Jak nemáš dostatek peněz? Veď mám 18 tisíc. Toho dobyče to mi nehovor, že ja musím zaplatiť kartu! Ty kokos. Skoro som bol vybavený, chat. Extrém. Jebe ti, Marfy! Si pohode! Si v pohode. Chlapci, ide za mnou to gečko skurvené. Kde seš? Pri Fight Club ide za mnou. Sedia v ňom asi traja týpci alebo dvaja. Berú ma, asi idú po mne chalani. Som v industriálnej časti, kde ste? Idem niekam smerom na hlavné námestie. Idú po mne. Idú ma rámovať. Ja! Som vajzli rozebány úplne. Aha. Rozebali ma, prevrátil som sa na strechu, rozebali ma. Som na križovatke za mostom. Ale to išlo ďalej. Kúsok za Fight Clubom, za druhým mostom. Kurva. OK, chat, dík moc, že ste tu boli. Dík za všetky veci, majte sa. Pa, pa.